Október ako mesiac úcty k starším nám každoročne pripomína potrebu uctiť si seniorov a dať im najavo našu náklonosť. 16. október tak patril v Holíči opäť 70-tníkom a starším, slaviacím v tomto roku okrúhle životné jubileum. Vyše stovka sa ich zišla na slávnostnom podujatí, ktoré pre nich pripravilo mesto v zrekonštruovaných priestoroch pri Zámockej vinárni. Program podujatia otvorili a symbolický darček oslávencom odovzdali deti z obidvoch pracovísk materskej školy Lúčky. Spevom a tancom v ľudových krojoch potom potešili aj tí najmenší Valšátka. V nasledujúcom príhovore primátor Zdenko Čambal poďakoval holíckym jubilantom za vykonanú prácu pre spoločnosť i mesto. Vážené dámy, páni, ja vám chcem do tých najbližších rokov zaželať veľa toho životného entuziazmu, hlavne veľa zdravia a tej úcty okolia, aby nebola len počas toho mesiaca október, ale po celý rok. Po príhovore primátor osobne odovzdal blahopriania a symbolickú kyticu vďaky tohtoročným 90-ničkám Márii Bolfovej, Márii Staškovej a Kamile Hauerovej. Ako sme sa aj sami presvedčili, i napriek pokročilému veku sú aj tieto tri jubilantky stále čulé a plné energie. Všetko, to je robota, to mi všetko robí radosť. Ja mám zahrádky kúsek, co mi vnuk nechal a ja sa tam bavím. Jezdím se synem, čítam, sedím na lavici, nič. Nerobím. Keď som v penzióne, keď ma navštívia deti, to mňa najviac teší. Máte tam dobrých priateľov, priateľky? Mám tam. Spokojná som. Radosť zo života, dobrá nálada a optimizmus. To je jednoduchý recept našich seniorov, ako si aj navzdory svojmu veku aktívne a v pomerne dobrom zdraví užívať chvíle na zaslúženom odpočinku. Životospráva a činnosť nejaká pracovná a aj kultúrna a tak podobne. Všetko, čo človeku prináša radosť. Čo prináša radosť, no. Tak. Najradšej upratujem, doma varím a na prechádzku idem. Ináč je to v skromnosti dobré. No, najväčšia radosť mi prináša, keď môžu ísť hore do Vinohradu, pochodiť tam a zabaviť sa. To je takový kľud, odpočinek, že sa človek tam nenarobí, musí si to rozložiť tak, aby mu to vycházalo, že sa nenarobí, ale aby aj porobil robotu. Po zápise trojice jubilantiek do kroniky mesta a spoločnom prípitku podujatie pokračovalo voľnou zábavou. Do tanca i k spríjemneniu nálady seniorom až do podvečera hrala a spievala cymbalová muzika Pod Lúžou.